Dnes to bude trošku korenisté. Pozrieme sa na prvý sex príbeh mojej kamarátky, samozrejme s jej dovolením, a druhý bude príbeh mojej sledujúcej. Mená budú vymyslené kvôli identite, čo iste chápete, a fotografie budú ilustračné. Nezabudnite na like a odber, vezmite si niečo fajné, pohodlne sa usaďte, práve začíname. Jedného dňa som sa prihlásila na pokec v nádeji, že tam niekoho spoznám, s kým si budem rozumieť. Ako iste viete, na týchto stránkach to už dávno nie je také, ako to bývalo kedysi. Napísalo mi pár chalanov, čo ma potešilo, ale po rozkliknutí to bolo čisté sklamanie. Nič normálne, len akýsi, ako to slušne povedať, nadržanci. Aby som zase neklamala, napísali aj zo dve baby, ale neskôr sa prišlo na to, že im ide o úplne niečo iné. Bol tam aj istý Jaro. Teda už ani presne neviem, ako sa volal, ale písali sme si spolu a bolo to fajn, taká pohodka. Pochádzal z Topolčian a ja z východného Slovenska. Docela po krátkom čase sa chcel so mnou stretnúť a ja som nemala nič proti, lebo pôsobil úplne neškodne, ale bolo to ešte horšie, ako som si to vedela predstaviť. Stretli sme sa teda spolu. Prišiel za mnou na vlaku, bola som taká, ako to povedať, napätá, čo bude, ako to stretko prebehne. Nakoniec som viac menej ostala sklamaná. Prišiel mi úplne iný. Veľa toho nenarozprával a nevyzeralo tak, ako som si predstavovala. Nie, že by to stretko bolo naslepo. Videla som fotografie, ale Boh vie, aké boli staré. Myslela som si, že si niekam spolu pôjdeme sadnúť, ale začalo výdatne pršať a domov som to mala tak 30 minút cesty, tak asi už viete, kde sme skončili. A áno, celý premočený. Popravde mi ho bolo len ľúto. Ak by som nerozprávala ja, asi by ma porazilo. Očividne som sa mu páčila, zatiaľ čo on mne vôbec, ale tak povedala som si, že mu pomôžem, kým mu pôjde vlak späť. Pomôžem. Zahriať sa, tak som mu urobila čaj a pustila som telku. Potom som bola celá unudená a neviem ani, čo ma napadlo presunúť sa do spálne. Dodnes moje rozhodnutie nechápem. Samozrejme, ako sa to dalo čakať, skončili sme spolu posteli. Neviem, o čo mi vtedy šlo, na čo som myslela ísť s niekým do postele, kto ma nepriťahoval. Ako keby to nestačilo, do bytu nečakane prišla moja sesternica. Viac menej nás načapala. To bol úplný trapas. Akože nezastihla nás priamo pritom, ale proste som s cudzím chlapcom bola sama doma a vyzeralo to kadejako. Samozrejme to povedala mojim rodičom, ktorí z toho popravde neboli nadšení, ale povedala som im, že je to môj kamarát a že sme vonku zmokli, tak som ho vzala k nám, keďže nie je odtiaľ. Nejako sa to ujasnilo a potom som ho šla odprevadiť zo slušnosti na vlak, pretože ani nemal šajnu, ako sa k nemu dostať. Popravde, keď odchádzal, bola som tým najšťastnejším človekom na svete. Už som mu nikdy nedvihla telefón ani neodpísala. Bolo to všetko trápne od začiatku až po koniec a bol to ten najhorší sex, aký som kedy v živote zažila. Tak to vyzerá, keď robí človek niečo z ľútosti. Teraz si vypočujete druhý príbeh, ktorý bude stať naozaj za to. Ahojte, som Renča a je mi 22. Keď mi bolo necelých 20, užívala som si život naplno a dá sa povedať, že doslova. Nič mi nebolo cudzie, od istých látok až po rovnaké pohlavie, proste bol to rok s veľkým R. A keďže som jedináčik, mala som naozaj všetko, čo som si zmyslela. Vlastné auto, dokonca som dostala od rodičov byt, v ktorom som často usporiadúvala party. Nebolo to také hlučné, aby sa ľudia sťažovali, ale bolo to pomerne veselé. Stále tam bola partia 10 až 15 ľudí a na stole všetko, na čo si spomeniete, od alkoholu, trávy, pochlebíčky, proste všetko, na čo si spomeniete. Proste tak som žila.
Žila na vysokej nohe ako moji rodičia, ktorí mi nikdy nič neodopreli. Raz kamoška prišla na party s jej mladším bratom Dominikom. Bol desne roztomilý. Ten večer bol úplne iný ako predtým. Neviem, či to bolo tým, že tam prišiel on, alebo tým, že som sa sama stiahla. Bolo to také zvláštne. Keď som bola v kuchyni, prišiel za mnou, tuším chcel niečo piť a ja opretá o linku som sa nahla, aby som mu podala pohár. Vtedy sme sa prvýkrát pozreli jeden na druhého do očí. Poznáte ten pocit, keď sa pozriete na niekoho a prebehne iskra? Zrejme to sa stalo. Uhla som pohľadom v istom zahanbení. Bolo to také divné, ale pekné. Zase, aby to nebolo len tak. Dominik bol vysoký, mal vyšportovanú postavu a naozaj vyzeral dobre. Vtedy som nemala šajnu, ako sa veci budú uberať. Večer skončil a neporiadok samozrejme ostal na mne. Pri prataní som myslela len na ňo. Modré oči, roztomilý úsmev. Zdá sa, že ten večer odštartoval moju novú etapu života. V noci som nemohla spať, stále som ho mala pred očami. Nakoniec som zistila, že celý večer som prekecala len s ním v kuchyni. Na ďalší deň bola naplánovaná víkendová chatovačka. Oslava mojich 20 narodenín, takže som tam opäť pozvala partičku, ale kamoška mi ráno zavolala, že nepríde, lebo rodičia niekam šli a ona doma musí ostať kvôli jej bratovi. I hneď sa mi rozbušilo srdce. Nemohla som to len tak nechať, tak som jej povedala, že ak to nevadí, môže ho vziať so sebou. Nevyjadrila sa, takže do poslednej chvíle som nevedela, či prídu alebo nie. Nakoniec som bola milo prekvapená. S rodičmi sa dohodla a na chatu prišli prví. S ňou som sa pozdravila a Dominik ma objal. Bola som celá stohnutá ako stĺp. Tak krásne vonial a ja som nedokázala urobiť nič. Zdalo sa, že sa odsunul. Vyzeral troška zmetene. Asi tá moja reakcia bola taká kdejaká a chúďa nevedel, čo si má myslieť. Potom uvidel, že sa usmievam a určite som bola červená ako paradajka. Aspoň tak som sa cítila. Po príchode ostatných sme sa všetci šli prejsť a skončili sme na večeri v reštike, kde bolo docela fajn. Všetci sme sa smiali, bolo naozaj dobre. Snažila som sa venovať všetkým. Bokom oka som si všimla, že na mňa Dominik pozerá, tak som sa otočila a ani neviem prečo, ale žmurkla som na ňo. Toto moje správanie mi bolo úplne cudzie. Nikdy som niečo také neurobila. V každom prípade sme sa po večere presunuli do chaty. To jedlo ma trošku zmohlo, zatiaľ čo si partička ešte vybrala poldecáky, ja už som pila len vodu. Trošku sme si ešte všetci pokecali a každý si šiel svoje. Chata bola luxusne vybavená, mala 5 izieb s manželskou posteľou, jacuzzi, saunu, veľkú kuchyňu a jedáleň, pristrannú obývačku. Nechýbal ani pekný výhľad. Jana bola s priateľom a tak som musela nájsť miesto, kde Dominikovi usteliem. Nič iné ma nenapadlo, len gauč obývačke, aj keď sa priznávam, že mi ho bolo trošku ľúto, ale všetky izby boli obsadené. Zišla som schodami do obývačky, kde čakal Dominik. Usmial sa. Začala som sa mu ospravedlňovať. Povedala som mu, že som to tak neplánovala. Chytil ma za ruku a povedal, že to je v poriadku, aby som si nerobila starosti. Celku som sa ukľudnila. Podala som mu deku, popriala dobrú noc a šla do svojej izby. Dala som si sprchu, prezliekla sa a ľahla do postele. Znova mi hlava blúdila kadetade. Ťažko sa mi v tú noc zaspávalo. Ráno som vstala prvá a ešte v pyžame som zbehla dole schodami a Dominik tam nebol. Vlastne nebol nikde. Nevedela som, čo si mám myslieť. Zrazu som tam bola sama. Sama s pomáharom pomarančového džusu v ruke. Nakoniec som zistila, že si bol zabehať. Úplne mi stačilo, keď prišiel do polpása nahý s mokrým tričkom prehodeným cez rameno, zatiaľ čo som si posrkávala džús.
Bol tak hot. Popriam mi dobré ráno, vzal mi pohár z ruky, odpil si z džusu a vrátil mi ho späť. Nevyšlo zo mňa ani slovíčko. Nič. Počas toho, čo bol v sprche, sa už všetci natrepali do kuchyne. Po raňajkách, ktoré už boli pomerne neskoro, sme sa rozhodli, že spolu pôjdeme na výlet do jaskyne. Zaplatili sme si lístky a ako menšia skupinka sme cupkali za sprievodcom. S oblečením som to neodhadla. Mala som síce tričko s dlhým rukávom aj bundu, ale ako si mi aj tak bola zima. Zrejme si to Dominik všimol, keďže prišiel ku mne a doslova mi obliekol jeho bundu. Potom už šiel celý čas za mnou, kým sme nevyšli von na denné svetlo. Musím sa priznať, že som bola veľmi rada. Konečne. Keďže sme už boli hladní, šli sme sa naobedovať do nedalekej reštaurácie a potom na chatu, kde som ako prvá povedala, že si rezervujem jacuzzi a odbehla som do izby. Nakoniec sme tam skončili ja, Dominik, Jana a jej frajer. Celkom zábavné, že? Potom sme si dali už len ľahkú večeru a šli každý svojou cestou. Po sprche som si unavená ľahla do postele a asi o 20 minút neskôr, keď všetko stíchlo, sa otvorili dvere do mojej izby. Zľakla som sa. Na to sa potichučky privreli a zrazu si ku mne na posteľ sadol Dominik a pohľadil ma po líci. Spíš? Odpovedala som. Ešte nie. Chvíľku bolo ticho. Potom sa ma opýtal. Môžem? Bez slova som sa posunula, otočila sa chrbtom a čakala, čo sa bude diať. Pritúlil sa ku mne. Popravde sa mu nedalo odolať. Niekoľkokrát sme sa poboskali a ostatné šlo samé. Bolo to najkrajšie, čo som dovtedy zažila. Mala som predtým chalanov, ale bolo to také, ako by som to povedala, no užívanie si. Nikdy som nezažila takúto lásku. City, bosky, objatia a vášnivý sex. Myslela som, že keď sa ráno zobudím, budem sama, ale namiesto toho bol vedľa mňa a keď som otvorila oči, díval sa na mňa. Pohľadil ma, poboskal a povedal, že si ide zabehať, lenže keď vychádzal z izby, tak si ho všimla Jana, ktorá doslova vypenila. Vletela do mojej izby a prvé, čo z nej vyšlo, si normálna? Myslela som, že sa hnevá, že som bola s jej bratom, ale nakoniec šlo o to, že Dominik ma niečo málo pred 17. Tu chvíľu stal vedľa nej a ja som nevedela, čo povedať. Bola som v šoku, zatiaľ čo on sa na mňa díval. Potom ukľudňoval Janu, že to všetko bola jeho chyba. Jana odišla z izby buchnutím dverí. Dominik podišiel ku mne, objal ma, pohľadila bez slov odišiel. Bola som zmetená. Krásnu noc vystriedalo peklo. Ten deň sme sa okolo obedu pobrali domov. Jana bola stále nahnevaná a odmietala so mnou rozprávať. Nasledujúce dni som bola doma sama. Už žiadna iná party nebola. Tou chatovačkou sa vo mne niečo zmenilo. Po týždni mi niekto zaklopal na dvere. Ešte som na sebe mala pyžamo. Otvorila som dvere a stal tam Dominik. Za ruku som ho potiahla do bytu. Chvíľu sme sa na seba pozerali a čakali, čo bude ďalej. Potom som spustila. Povedala som mu, že to bolo krásne, ale že spolu nemôžeme pokračovať vzhľadom k jeho veku a rozplakala som sa. Pritúlil ma k sebe a utrel mi slzy. Povedal mi, že ma miluje a že to bude dobré. Nakoniec sme opäť skončili v posteli. Odtedy sme spolu boli nerozlučiteľní. Posledný rok chodil do školy. Spolu sme sa učili a užívali si všetko pekné. Jana sa s tým nakoniec zmierila. Dokonca skôr, ako som si myslela. S Dominikom bolo všetko pekné. Každý víkend sme spolu chodili na výlety a užívali si každú spoločnú chvíľku. Dokonca sa ku mne nasťahoval, ale to už malo 18, zatiaľ čo mne bolo 22. Posledné dni som bola akási nesvoja. Sám si na mne všimol, že mi býva často zlé a som hrozne unavená. Po 2 mesiacoch prehovárania som súhlasila s návštevou lekára.
Tá ma odoslala na gynekológiu a tam pre nás oboch čakalo prekvapenie. Po vyšetrení som bola odoslaná na Sono, kde zistili, že som v 24. týždni tehotenstva. Dominik bol nadšený. Je pravda, že sme to neplánovali, teda vôbec nie. Zatiaľ, čo ja som mala obavy, on vôbec, čo ma naozaj prekvapilo. Všetko to bral s takou ľahkosťou. Bože, 18-ročný chlapec. Tak som sa bála. Nakoniec sa nám narodilo nádherné dievčatko s modrými očami po tatinovi. Dali sme jej meno Tália. Po roku sme sa zosobášili. Dominik je ten najlepší manžel, akého som si mohla prijať, a Jana je najlepšia teta. Aj keď prvý príbeh neskončil dobre, druhý to úplne zabil. V každom prípade ďakujem obom babám, že sa o svoje príbehy podelili a kľudne mi môžete zasielať aj vy svoje príbehy, akéhokoľvek druhu na Instagram, kde ma nájdete ako Zlobilka86. Tak čo, páčilo sa vám to dnes? Ak áno, nezabudnite na like, odber, po prípade správu k príbehu. Ďakujem pekne. See ya soon.